Dovoľte, aby som vás privítala na dnešnej slávnostnej besiedke, ktorú si pre vás pripravili vaše deti. Je maj lásky čas. S týmto mesiacom sa spája krásny sviatok, Deň Matiek. Pri slove mama si každý z nás predstaví tú svoju milú, starostlivú, ktorá prebdela nie jednu noc pri našej postielke a opúkala zračku. Bola si to ty, mama, ktorá si nás pritúlila, zobrala v náručí, keď nám bolo ťažko. Bola si to ty, mama, ktorá si sledovala prvé naše krôčiky a vedela dať slovám najkrajšiu podobu. Tvoje boli vždy najláskavejšie, plné neby. Patrí ti za to vrstná vďaka a uznanie. Ku každému sviatku neodmysliteľne patrí kytička. Aj vaše deti dnes ubili kyticu piesní, básni a hier. Nech je vyjadrením vďaky za vašu lásku, starostlivosť a obetavosť. V mene celého kolektívu pedagogického vám prajem, aby ste zo svojich detí mali vždy len radosť. Ak sa vo vašich očiach niekedy slzy objavia slzy, nech sú to slzy šťastia. Prajeme vám príjemný zážitok dnešného stretnutia. Dnes je u nás veľký zhon, je mi v rukách druhý von. Deti krásne oblečené a mamičky natešené. Pýtate sa, čo to za, čo sa robí v tento čas? Nuž my vám to prezradíme, dnes je sviatok všetkých mám. Vítajte nám naše mami, buďte šťastné a my s vami. Na svete sú poklady, ktoré kto hľadá, ja však hľadať nemusím to, čo mám tak rada. Netreba mi poklady kráľovského zámku, stačí mi, že pri sebe mám vždy svoju mamku.
lásky, a ti vďaka. Vďaka, mama, že ťa mám, neviem svetom kráčať sám, veď som ešte celkom malý, ty držíš to so mnou váhy, niekedy mi rožky trčia, všetky veci sa mi krčia, oblejem sa tu i tam, nevinem sa, zaplátam, do zúfalstva dobre viem, niekedy ťa privediem, trutičiek mi všetko pada, verím však, že ma máš rada, ty si moja, ja som tvoj, mamka moja, pri mne stoj, ja pri tebe budem stáť, veď ťa mamka mám tak rád. Maminka, dobrý aniel v ľudskom šate, to je mamka, kým ju máte. Božie slnko na nás svieti, v každej chvíli šťastné deti. Máme kučke teplé dlane, úsmev v očiach na boskanie, bez kučke druna ruč chleba a dobrých slov viacera. Aj rozprávok pri kolíske, pritulenie teplé blízke. Až porady do života, čo je múdre ústa zvotia, čo najmilšie druh jej vanie, jej pred spaním pohľadkanie. Keď úsmevom na nás hľadí, za všetko ju máme radi. Zajko, kamže si to cúpkaš kam? Na hostinku, lebo prázdne brúško mám. A na čo máš práve slinku? Na šťavnatú ďatelinku. Ešte na čo? Na mrkvičku s kapustičkou. Kde ich nájdeš? Nedaleko za horičkou. A keď bude hora vysoká? Napijem sa vody z potoka. Zajko, daj si pozor, chytia ťa. A kto taký Sivý vlčko. je už starý, tomu sa to nepodarí. A čo líška, tá je mladá. Tak kapustu nemá rada. Ale zajko, zajačinu. Uprtíme cez dolinu, nemôže na to behnúť. Teraz zajko, dobrú chuť. Líška, zajko, kapustičku,
Jednego dnia zawsze rana wyszła świeża, dobra mama. Na celidło krzyczy dzień, aby sprawu poczuł swe. Už je to tu, moji milí kuriatka sa narodili, krásne, malé ako kvietky, zobáčiky majú všetky, očka drobné, veselé, aj krídelka nesmelé, najkrajšie sú v celom svete, nech to všetci vidieť smiete. Vraj najkrajšie, to je bieda, uveriť sa tomu nedá. Veď sú ako púpavy, keď si ránu dopraví. Táto moje mačičky, krásne majú nožičky, malé uška, krásny chvost, príslušné sú všetky dosť. Nemáš pravdu, mačka milá, detičku si prisášila. Moje malé prasiatko, to je pekné dieťatko, drobné rôžky, krásne telo, než chvostíkom sa vrtelo, než nevolá mama klik, neodola tomu nik. Tvoje dieťa, marná sláva, po bláte sa stále chváľa, za to moje teliatko, vždy si držím nakrátko, čistučké je voňavé, chodí iba po tráve, umývam očičky stále, najkrajšie je moje malé. Ach, priatelia, v tejto chvíli všetci ste sa pomýlili, všimnite si moje srebe, stajní práve sladko drieme, stihle nohy, krásny hlas, očary nezriaký vás, hriešne telo, krásna hlava, najkrajšia je máta slava. Na slnku je všetkým jasné, moje deti, tie sú krásne, sťa slniečka maličké, gúľajú sa v trávičke, šikovné sú, všetko vedia, nič karede nepovedia, výchovu len dobrú majú, pekné sa mi všetky dajú. Kto bolo hlúpych rečí, nebude sa nikto priečiť. Najkrajšie sú moje deti, radosť im vždy v očkách svieti. Malé, hravé ako nik, každé z nich je nezbedí. Zo života radosť majú, z kráse iste vyhrávajú. Tých rečí ma bolí hlava, rodičom sa to však stáva. Myslia, že ich dieťa malé, najkrajšie je vždy a stále. Že krajšie ho veru nie, presvedčajú o tom svet. Ja však viem a poviem vám, ja najkrajšie deti mám. Kita gimana mau gitu. Každý sa vidí svoju podobu. Viktorka,
Nie boli prekażna, czyli Nie masz tu łapki wreszcie. Dobre, nie 10 sekund, nie